Takže ešte raz všetko je vysvetlené, povedané. Už nám ostáva len absolvovanie trate čo najrychlejšom beztrestnom čase. Prvou povinnosťou je zoskok Paťa presne pri skládke a naloženie 12 kusov dreva. Po jednom. Šikovný chlapec môže sa ženiť, keď ho dajaka bude chcieť. Náskok, slalom. Začíname po ľavej ruke, tých kúželov je 5. Zatiaľ to ide hladko Mišovi a Pejovi. Áno, postaví sa pred stodolu, do ktorej musí zacúvať a zadnou časťou voza, nie kolesami, zhodiť kolík. Kontroluje to Jaro Petrenka. Ak zhodí bočné steny stodoly, tie úzke laty, pripočíta sa mu 30 sekúnd, ale verím, že Rastovi ani ostatným pretekárom sa to určite nepodarí. No poď, poď. Kolík je zhodený. Teraz absolvujeme osmičkovú jazdu popred historické brezovické topole z roku 1342. Áno, horná časť brúška osmičky je dokreslená. Rasťo s Paťom v ideálnej polohe sa vracajú. Teraz nasleduje očistá v rieke Jordán, pardon, Torisa. Čas je zatiaľ minúta 36. Verím, že Rasťo to zvládne hlboko pod 3 minúty, pretože ho už čakajú iba jama Levová. Rasťo sa nám zdravo vrátil a teraz vstupuje do hlbokej jamy Levovej. Chvíľočku ho neuvidíme. Výborne. Prednou ojo alebo dyšľom musí presne zráziť kolík. Výborne, vyčúva. Podarilo sa to na prvýkrát, keby sa mu to nepodarilo, má ešte dve opravné jazdy, ale samozrejme to by bol náraz času. Teraz retardéru musí zastaviť prednými kolesami. Hovorím zastaviť. Ešte to nie je hotové. Opatrne rastovo. Zatlieskáme a tešíme sa na výkladku nákladky. A Rasťo, Paťo, Mišo a Pejo sa blížia k záverečnej časti. Hovoril som, že čas bude pod 3 minúty, tak verím, že sa to chlapcom podarí. A musí to byť poukladané v rovine, nesmie to presiahnuť vnútornú hĺbku predných kúželov. Po 3 minúty to už nebude, ale aj tak je to výborný úvodný čas. Pripomínam opäť zas, okrem jednotky je tu ešte ďalších 10 furmanov. Poprosím, aby sa už pripravovala dvojica Jurko Charitún. A v tejto chvíli v čase 3:15:37 je Rasťo Ďurica v cieli. Zatľapkajce chlapcom. Ďakujem. Verím, že nemá žiadne trestné minuty, ak by nejaké mal, tak by mi to rozhodcovia oznámili, ale zatiaľ sú chvála Bohu ticho.